Pamätáš, ako som ti hovorila, že mám problémy so zažívaním? Pamätám, však to bolo aj cítiť. A ako mi bolo zle, pamätáš? Utekala som ku vám na záchod a takto vo mne začalo bublať, že som mám komplet celý záchod. Pamätám, veď som to musela aj čistiť. Tvoje návštevy na našej toalete sú povestné. A keď si mi servírovala to ruské vajce, pamätáš? Jak ma vtedy zdlo? Pamätám. No, a keď mi z toho došlo zle, tak ma naplo, že som vám to tu celé komplet... Pamätám, ale kúpili sme novú sedačku, vytepovali, vyvetrali a už to cítiť len trošku. Ale odkedy si mi poradila jesť denne jogurt obohatený o urán, moje problémy razom zmizli. Môj žalúdok sa rozložil a ja nemám z čoho... Viem, stačí! Radioaktívia, čerstvý jogurt od černobylských kravičiek. Zapojte sa do 15-dňového testu a ak prežijete, vrátime vám peniaze.